Čo pravdepodobnosťou budem mať aj zmeny v práci, takže dokončím nejaké hektické obdobie a verím, že zmena bude k lepšiemu. I to neovplyvní psychiku natoľko, že by sa mi to malo zhoršiť, lebo ako sme sa bavili aj s tým kamošom, čo si vlastne on aj neuvedomil, že tá psychika je tak strašne silná a tak strašne dôležitá pri tomto ochorení, že človek, ja to sám vnímam na sebe, ak som pod väčším psychickým tlakom, tak cítim, že ten stav sa mi zhoršuje. Stáva sa mi to napríklad, keď som pod tlakom alebo som pri niekom znervóznem, tak rozklepe sa mi noha, začnú mi trpnúť ruky, začne mi neistý, začne sa celý tak trásť, akože tá nervová sústava to dá najavo. Aj napriek tomu, že zdravému človeku sa prenášajú vzruchy nervové 400 km rýchlosťou. Pacientom, ktorí majú poškodený myelín, vlastne to nervové vlákno, tak sa 4 km rýchlosťou. Zvláštne, že takéto niečo sa vám deje, napriek tomu, že to je spomalené. Hovorím, keď znervóznem, telo mi to dá absolútne najavo a vo veľkých rozmeroch. No, konečne doma, alebo zase doma, neviem. Bol som si prečítať suplementy, som zvedavý, čo tam bude iné. Takže ubiquinol, to som už bral, akorát mi to došlo, takže super. Methylfolát, neviem, musím pozrieť, čo to je. Sunflower lecithin, hydroxin B12, to som už mal, ale teraz mám nejakú inú značku. S-acetyl, toto je predpokladám, že selen, áno. Dočaješ! Čo sa mi smejú? Ja sa snažím! Ja snažím! Future generation.